Kino Iskra zažije 4 festivalové dni a stane sa jedným z dejísk 21. ročníka Medzinárodného filmového festivalu FebiFest. Na jeho programe v Kežmarku tak už od piatka figurujú zaujímavé multižánrové premietania. Filmový apríl v kine však festivalom nekončí. Od 11. do 14. apríla bude Kino Iskra poprvýkrát dejiskom regionálnej časti FebiFestu. Bolo na výber množstvo filmov z rôznych sekcií, ktoré boli odpremietané v Bratislave na festivale. My sme z toho vybrali to najlepšie alebo to najlegendárnejšie. V 4 premietacích dňoch sú na plátne pripravené filmové novinky, ale aj klasiky. Prvý deň, piatok, bude venovaný legende filmu poľskej režisérke Agnieszke Holland. Najprv bude o 5. teda dokumentárny film o nej a o 7. jej najnovší film Horiaci ker o 69. roku o upálení Jana Palacha a o tých udalostiach, ktoré nasledovali. Sobota bude taká, dá sa povedať, stredoeurópska. Bude to zaujímavá komédia Wesa Andersona Grand Hotel Budapešť. A ešte predtým najlepšie filmy z festivalu Bratislavského, krátke filmy zo súťažnej sekcie krátkych filmov Krajín V4. Čiže to budú do hodiny nejaké 3 filmy, 2 poľské, 1 maďarský. Nedeľa bude v znamení sci-fi lahôdok. Najprv to bude o 5. sovietský film z roku 1986, Listy mŕtvého. Večer to bude zase legendárny film Stanleyho Kubricka 2001, Vesmírna Odisea. Festival uzavrieme v pondelok 2 českými filmami, najprv dokumentom, zaujímavým dokumentom Show a psychologickou drámou Ako nikdy. FebiFestom však filmový apríl v kine Iskra zďaleka nekončí. Ešte bude taká lahôdka pre všetkých kežmarčanov. V útorok 22. apríla o 19. hodine privítame po 3 rokoch opäť nášho rodáka, čestného občana, režiséra Juraja Herca, ktorý príde predstaviť celovečerný projekt Slovensko 2.0. Ten je zložený z 10-minútových filmov od 10 režisérov a jedným z tých 10-minútových filmov nakrútil aj Juraj Herc a nakrúcal ho minulý rok v Kežmarku. Poňal to tak trošku satiricky, komediálne, aj s hororovými prvkami. No a krátko po uvedení tejto snímky nasleduje v kine rekonštrukcia.